Čas na farebné zuby! Rodičia, toto nesmie chýbať vo vašej kúpeľni. Táto super farebná vodička vám pomôže skontrolovať, ako poctivo ste umyli zúbky svojim deťúrencom, ale aj sebe. Ahojte, som doktorka Jarka, toto je kanál Šťastný zúbok a tento modrý gumičov zmení vašim zubom život. Ako funguje? Veľmi jednoducho. Dáte si ho ako ústnu vodu do pohárika a necháte dieťa približne 30 sekúnd rozotierať mix vodičky a slín po zuboch. Po vypľutí sa nám zafarbí neodstranený povlak na zuboch a my pekne vidíme, čo nám ešte treba dočistiť. Ide o super rýchly a efektívny spôsob kontroly samých seba. Nenormálne dobre to vyfarbí aj špinu medzi zúbkami, aby sme nezabudli na šabličku, nitku a medzizúbku. Funguje to nielen u detí, ale aj pri dospelých. Komu sa nepáči vodička, existuje aj tabletková forma, ale za mňa je toto väčšia sranda. Zároveň to všetko pôsobí motivačne a je s tým veľká sranda. A bordel, lebo kto by nechcel mať šmolkovo-modrú pusu. Takže farebným zubom A ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Dovidenia! No nemáš ešte máš modré. Mamka ti pomôže.